Tak akože velikánsky kalap dole. Ja som chcel akorát povedať, že Pečo ich absolútne nešetrí, pretože v 10. sekunde dal pokyn strojničke, aby udrela plný kotol. Ale ja vám nerád kazím tú radosť, ale ja tu vidím červenú zástavku. Haló, vy tam vpredu. A nech sa tešia. Červená zástavka, Dodo, čo sa stalo? Nič sa nestalo. Dodo si robí srandu, všetko je v poriadku, pokus je platný. Čas 15.91, úplne úžasný. A na ľavej strane 15.87, ako týmto pokusom ste dali dole veľa mužských tímov, nie ešte ženských. A aktuálne ste sa dostali vo vašej kategórii na prvú priečku. Fakt, klobúk dole, veľký potlesk, toto je čas a rekord.